Fortuna Liga prináša parádne góly, no len jeden z nich sa môže píšiť titulom Gól mesiaca. Kliknite na gólmesiaca.markiza.sk, hlasujte za svojho favorita a zapojte sa do súťaže o 100-eurový kredit a dres svojho obľúbeného Fortuna Ligového tímu od stávkovej spoločnosti Fortuna. Gól mesiaca a víťazov súťaže spoznáte 20. novembra pred športovými novinami na Markíze.